Áno. Jo, jo, dobré ránko, pane Rudolf, tady je Klaudia Janakova. Boli Dobre. sme dohodnuté tak na 10, áno, na 10 hodinu ohledne žiadosti o vrátenie časti financií. Áno. Dobre, presne, pane Rudolf, takže už teraz ste v dispozícii. Ja sa strašne ospravedlňujem. Ja som zabudla na to, či sme si ešte včera prešli, o čo sa jedná, lebo my sme to nestihli. No. Čo no? No nestihli sme to. A čo? Nestihli sme to dobre, takže no, neviem, či musím zase to vysvetľovať, lebo ešte jednom teraz bude toto vysvetlenie. Dobre. Jak sme si včera povedali, z krátkosti jedná sa o vrátenie tejto časti, ak ste vtedy mali tento nepríjemný prípad, takže pôjdeme na to. Najdôležitejšie ide na to, pane Rudolf, že vrátenie časti financií presne kam vy by ste to chceli vrátiť. Napríklad název bankovného účtu, Slovenská sporiteľňa, ČSOB, Fidelbanka, Prima banka. Čiže teraz po mne chcete názov banky? Haló? Haló? Haló, no. Áno, počujeme presne sa. tak, áno, názov banky. Jo, už teraz vás počujem. Áno, presne tak, názov banky, na ktorý bude ísť vrátenie tejto časti. No, ja mám sporiteľňu. Dobre, takže ja si to prosím. Je Slovenská sporiteľňa. Teraz si presne prejdeme tento postup o vysielaní financií. Pane Rudolf, vy ste už niekedy robili výber z zahraničného účtu, lebo to máte poprvýkrát. Z zahraničného účtu prvýkrát asi, Áno. no. Asi prvýkrát. Tretíkrát iné číslo. Áno. Jo, ja sa ospravedlňujem. Jo, pane Rudolf, ja sa strašne ospravedlňujem. Nejaký dneska signál je, tak to prerušilo. Teraz to už počujeme dobre? No zatiaľ áno. Zatiaľ áno, dobre, takže budeme si myslieť, že to je na budúci. Takže na čom sme skončili? Áno, vrátenie časti financií podľa Slovenskej sporiteľne, že ešte ste nerobili žiadny výber ze zahraničí, tak teraz si presne aj prejdeme, ktorým spôsobom ide vrátenie tejto časti. Takže, pane Rudolf, teďka môžete si presne otvoriť váš, bože, tady píše nejaký mailik, že hotmail.sk, to je váš mailik dispozičný, lebo to nie je správne. Áno. Je to dobré. Takže keby ste boli také laskaví, otvorajte si presne tento Gmail, teraz už vám preposielam toto správu ohledne účtu. Presne bude to napísaný Klaudia Janaková 60@gmail.com. Áno, pozriem sa. Dobre. Ešte už začítam. Budem mať mail Klaudia Janaková. Klaudia Janaková 60@gmail.com. A už Už som poslala, skúste sa podívať. Áno, už som to preposlala, odišlo to v čase 10:13, presne teraz. A možno, že skúste sa podívať aj v hromadné, aj do spamu, niekedy tam môže prísť do príchozích. Ja sa pozerám všade. Jo, dobre. Na aký mail ste to poslali? Môžete mi to povedať? Ja vám teraz presne ho prečítam, takže hotmail.sk. Tak to je hotmail.com, nie .sk. Aha, .com, dobre, ja to si prepíšem, tady je .sk, dobre, .com. Dobre, poslala to som ešte jedenkrát, chcete si overiť. A vy teraz, pane, máte presne pripojenie na mobilu cez data, alebo cez Wi-Fi, no? Prečo? Pretože napríklad, keď otvárate si tento Gmailik na mobile a máte zapnuté data a rozprávame keby na obyčajnom telefónu, data vám môžu nefungovať. Akože, Tak aj nepríde vám toto správa. akože čo mi nebude fungovať? Otvorenie mailu?
Tomu nerozumiem. Presne správa. Nie. Mail sa vám otvorí obyčajne, ale správa vám nepríde, pretože Wi-Fi na ne nebude pripojená. Tak zatiaľ sa aj pýtam. Ale veď normálne chodí správa. Dobre, mám ten mail, Dobre. ale je medzi spamom. No vidíte, máte ten mail. Je v spame. Aha, je v spame, tak si dajte ho presmerovať na doručené. A prečo je v spame? Vy ste za jakú firmu? Prepačte? Capital Group do spamu, neviem. Niekedy, keby správy môže vám chodiť do spamu, pretože niekedy ešte vám nechodila žiadna takového správa. No tam nie je nič takého, tam je Klaudia Janaková a presne link na spojenie dohovoru. Vy sa na mňa ptáte túto otázku, na ktorú bohužiaľ nemôžem vám odpovedať. Neviem, prečo vám to prišlo do spamu. OK, pozerám ten mail. A tu je tu link. Áno, je to odkaz, aký by link na tento hovorí, že by nám presne tento signál, jak sa nám prerušil tedy dvakrát, že by nám zase to neprerušil, tam budete mať napísaný modrými písmenami, že HTTPS, 2 bodky, 2 lomitka, Google Meet, kedy si na toto ťuknete, ono vás presmeruje presne na stránku, tam, kde budete mať uvedené tlačítko, že požiadať o pripojenie. Ale predtým si nezabudnite stlačiť na mikrofón, že by ste si ho nevypli. Okay. Dobre, skúste. Lebo povedajte, čo máte pred sebou, ja vám pomôžem. Takto. Na mikrofón si nebudete stlačiť a potom dajte si, že tlačítko požiadať o pripojenie. Toto. Ešte toto potrebujeme. Čo potrebujete? Okno. Ešte, poštu ja si pozerám ešte, čo som tu mal. Toto otváram, kde to bude. Takže ja si to asi otvorím. Pripojenie. Dobre, už mi tady prišlo. Správa. A teraz by to malo byť. Teraz by som mal čo? Nič, teraz ste pripojení, môžeme si prerušiť hovor, keby na obyčajnom mobile. Aha. Takto. A teraz sa presne počujeme, no ja neviem, či ste pripojili sa cez tablet, lebo to je počítač. Ja som na počítači. Vy ste na počítači, perfektne, dobre, takže teraz si to prejdeme, keby tady bude proste lepší signál, rozumiete, pretože bude to podľa Wi-Fi a myslím, že nemalo by to v žiadnom prípade prerušiť. Takže pokiaľ sa mi točí presne tento doklad o vrácenie tejto častky, keby ste boli takí laskaví, nadiktujte mi dátum narození. To je citlivá informácia. Jaká citlivá informácia? To je citlivá informácia, to nebudem takto poskytovať. Dobre, nemusíte dávať dátum, môžete povedať proste, koľko máte rokov. Či no, nie ste vôbec dospelá osoba. 36. Dobre, zapíšem si to 36 rokov. Takže v poriadku. Dobre,
odesielanie financií, že by sme sa nezdržovali presne, akým spôsobom to ide. Cestuje transakcia, ak viete, ze zahraničí, nie je to obyčajná platba, napríklad, ak vieme, so Slovenskou republikou, presne tak. Teraz budete si robiť presne výplatu z celého zahraničného účtu na svoj osobný účet podľa slovenskej sporiteľne. Teraz momentálne pre navigovanie, podívajte sa, pane Rudolf, presne na dole, tam by ste mali mať rôzne ikony, napríklad tam kamera, tento reproduktor, smajlika a musíte si presne nájsť 3 bodky na dole, doprava alebo doľava. Ja proste neviem, jak to je na počítači. 3 bodky, no. 3 bodky, jak ste si stlačili na 3 bodky, musíte si tam pozerať presne možnosť, bože, to je obdĺžnik, lebo rámeček a vo vnútri je šipka smerom nahor, no keby toto vzdialenie a navigovanie. Neviem, jak to proste budete mať napísaný vy. Ale, no, pozerám. Upraviť zobrazenie, Dobre. to je ono? Tam také, Nie, to nie. také obdĺžniky. Musí obdĺžnik se šipkou nahoru. Nie, tam asi šipka není. Nie, tam asi budú 20čka. Tam je také aj také. A napríklad tam, kde máte kameru, pane, keby ikona kamera a vedle kamery nemáte náhodou tento štverec se šipkou nahore? A v týchto 3 bodkách nemám kameru. Tu nevidím vôbec kameru. Nie, dobre, 3 bodky nechajte. Teraz sa podívajte tam, kde ste mali ikonu kamera a mikrofón. Kamera a mikrofón a vedle kamery. Áno. Dobre. No, vedľa kamery. Dobre, Áno. vedle kamery mali... Vedľa kamery. Áno, tak na to si ťuknite presne, áno, vyskočí vám možno, že neviem, správa, či chceli by ste si vzdielať obrazovku, alebo štverec. Tam bude asi uvedené, že ktorou aplikáciu by ste si chceli vzdielať podľa napríklad Google Meetu. Tam budete mať možnosť jedno okno a celá obrázovka. Ťuknite si presne do ľavej strany nahore celá obrazovka. Áno. Potom, jak ste sa ťukli na celá obrazovka, kúsek doľava, keby vedle toho písmenka, mali by ste mať malú verziu keby vašeho počítača, malý štvereček a pod týmto taký vám píše, že celá obrazovka. Na tento štverec si smačkate a nadolu sa vám objaví tlačítko vzdielať modrou farbou, pretože asi teďko to máte šíre. No. Dobre, tak skúste si na to stlačiť, lebo čo vám teraz píše, prečtajte mi. Ja tu mám... No, vyber tak... čo to si má? Obrazovka, Áno. čo to tu je? Obrazovka, áno, tam si dáte celá obrazovka, možnosť celá obrazovka. No. Akože... Potom kúsek... Ja mám zdieľať celú obrazovku? Presne tak, áno. Teraz kúsek doľava budete mať malý štverec, kebyže malá verzia vašeho počítača. Pod týmto píše taký vám celá obrazovka. Na tento štverec si stlačíte a potom nadolu sa vám ukáže tlačítko vzdielať, lebo pokračovať ja presne neviem. No, áno. Dobre, dajte si vzdielať, lebo jak vám tam teraz je to napísané? Nie? No, ide to. Dobre, už by to malo byť presne, ale tady vidím proste nejaký modrý obrázek hviezdy a niečo takové. No. To som Dobre, a čo to je? No však plocha. Dobre, to je plocha. Na ploche nič není. Skúste si pohybať. To aj keby máte dvojaký počítač, lebo jak? Jak dvojaký? No dvojaké, keby jedna strana a druhá strana, 2 strany počítače. Že máte jednu plochu a druhú plochu. No, hej. No vidíte, a presne musíte mi dať toto plochu, tam, kde máte uvedený mailik a tam, kde sme pripojení podľa hovora. A toto plochu, ktorú nepoužívate, toto ani nepotrebujem. Ja ju používam. To ste si dali... No skúste si niečo pohýbať na tejto ploche, pretože teraz vidím jednom nejaký obrázek. Aha, bože. Ja sa ospravedlňujem, proste nič sa nehýbalo. Dobre, tak teraz by ste si mali dať spätky na Gmailika. Dajte sa spätky na Gmaila. Na Gmaila? Áno, na Gmaila. No teraz proste ja vidím jednom tento obrázek. Rozumiete, tak nevidím ani to ani Gmail, ani Google, ani nič. Akože čo potrebujete vidieť?
Teraz momentálne, jak sme si povedali, že ide presne navigovanie, znamená vzdialenie. Vysvetlím vám proste postup, ako ide prihlášenie podľa toho zahraničného účtu a akým spôsobom si môžete to presne preposlať. Rozumiete, ja vám to jednom ukážem, potom, kedy už tomu pochopíte, možno, že o tom aj viete, proste no, zabudli ste na to, tak si urobíte túto transakciu už samostatne. Tak zatiaľ som aj povedala, že musíte urobiť toto navigovanie, ale zatiaľ vidím proste jednom nejakú krásnu obrazovku a nič. No dobre, ale do môjho Gmailu vám nedám akože pohľad, takže čo, navigujte ma takto slovami, že čo mám urobiť, bo mail ste mi poslala, ale do môjho mailu vás nepustím, aby ste sa pozerala, takže skúsme to tak nejak. Ale ja keby by ma nepúšťate do maila, keby vy sa obáte, že uvidím tam nejaké správy, lebo na tomu nechápem. No vy mňa nemáte právo do môjho maila pozerať sa vôbec, aj keby som tam nemal nič. Hej, takže Nie, nemám právo, nemáte to máte právo, pravdu, no keď nemáte právo, Áno. ale Nie, nemám právo to mať no právo. poďte ma navigovať nejak, že čo, ale prečo mám otvárať mail, však vy ste mi teraz už ďalšie nič neposlala. Dobre, mailik sa otvára, pretože za chvíľičku už budem preposielať druhú správu, bude to už podľa účtu financií. Dobre, skúsime to urobiť takto, keď vám niečo nepôjde, tak povedzte mi. Dobre. Teraz chvíľičku. Ste nespala? Asi, no, nevyspala som sa, rozumiete, kedy máš malé dieťa, tak sa nevyspíš dobre. A vy ste teraz v práci a máte malé deti? Ja, má 6 rokov. Aha, tak. A vy Musím bývate pracovať, inak peniaze nezarobím. bývate niekde v Prahe, v Čechách, alebo tam niekde ste? Bydlela som v Praze, ale potom sme sa presťahovali do Luxemburga. Teraz som v Luxemburgu. A vy ste pôvodom z Ukrajiny, z Ruska, alebo tam niekde? Nie, ja som východňarka, ja som z Michalovec. Ale máte taký ruský, alebo aký prízvuk? Asi nie. No, asi áno, Neviem. asi áno. Neviem to, možno, že vy ma tak počujete zo strany sa Nie, to normálne vás tak počujem. Dobre, v poriadku, takže už by mala toto správa byť u vás, presne bude to uvedené, že kryptorank tu sa číta, píše sa cestečko ako Cyril, tak si skúste na to podívať proste portfólio. To je zase v tom spame? Maile. Krypto. No to neviem, no rozumiete, ja neriešim, že či príde vám to do spamu, lebo hromadné, lebo to doručené. To samostatne. No, jasné, že vy to neriešite, ale ten, kto vytvára tieto maily, tak asi nejakým dôvodom sa to tam dostáva do spamu, že to asi není, vy asi nepracujete pre nejakú dobrú firmu, či jak to mám nazvať. Keby som nepracovala pre dobrú firmu, nevedeli by sme o vašom prípade, že mali ste nejaké zlé skúsenosti, lebo vy teraz, rozumiete, myšlienku môžeme mať rôznu. Keď vy si teraz myslíte, keby na mne, že niečo je špatného, určite nikto na vás netlačí, vy nemusíte pokračovať o tom. Rozumiete, to vaše financie, ktoré idú na vracanie, pane. Lebo vy teraz proste robíte nejakú srandu pro seba, alebo jak to je? Nie, žiadnu srandu, ja sa pýtam, prečo vaše maily chodia do spamu. To je už známka niečo, nekorektného. Neviem, keby som posielala vám nejakú špatnú správu, tak by som ešte tomu pochopila. Poslala som vám Google Meet nie je to nejaká špatná stránka, tak sa môžete podívať podľa Google, že čo to je a stejne CryptoRank, to už máte pred sebou, taky sa môžete dohľadať na internetu. Dobre, viete na základe čoho sa vyhodnocuje spam? Viete to vôbec, či neviete? No, skúste mi vysvetliť. To nie je na základe obsahu, že vám pošlem srdiečko do správy, to není o tom. To je od koho to ide a ten odosielateľ je niekde registrovaný už nejakými skúsenosťami, že je podozrivý. Ten mail alebo ten odosielateľ. No, keď mi tam aj srdiečko pošlete, to nezáleží od toho, čo mi tam pošlete. Aha. No, neviem, možno, že na mňa niekto má nejaké zlé skúsenosti, tak nielen na vás, ale aj na teraz ten druhý mail, ktorý si mi práve teraz poslala, tak takisto prišiel do spamu. To nebude náhoda. Neviem prečo vám Dobre, to prišlo. poďme ďalej, že mám ten mail otvorený.
Áno, presne A teraz tak. čo? Teraz, ak vám prišla presne toto správa, tam by ste mali mať tlačítko, neviem, či vám to píše presne v angličtine alebo v slovenčine, tak si tam musíte dať tlačítko, aktivujte si svoj účet, keď to budete mať v slovenčine, keď nie, tak to bude click here activity your account. Aha, áno. To tu vidím, no. Mhm. No keď si na to stlačíte, ono vás automaticky presmeruje na stránku, kam bude ísť aj prihlášenie. Ja kebyže prihlášenie podľa internetového bankovníctva, tak by som v krátkosti povedala. Dobre, tak ja som to stlačil a aha, tu mi vyskočilo nejaké okno, že Či chceli by ste si otvoriť tento odkaz? junk email security. Dajte si ho otvoriť. Okay, Wizling, hej? Dobre. Som na CryptoRank stránke. Presne tak. Kedy ste si tam prihlásili, tak presne mali by ste mať pred sebou stránku CryptoRank, kam aj ide toto prihlášenie. Musíte si nájsť tam tlačítko buď prihlásiť sa, alebo registrácia. Tak dajte si presne na prihlásiť sa. Login to mám, dobre. Dobre. Jak si sa stačila na login, bude od vás vyžiadovať, že enter your mail, tak si napíšte tam presne tento Gmail, áno, na ktorý vám aj prichádzala toto stejná správa. OK, takže no. Hotmail. Dobre. Potom bude presne heslo jednorázové, podľa ktorého ide prihlášenie, takže píšte si, to si potom zmeníte určite na svoje osobné. Počkajte. Moment. No. Prečo vy diktujete vaše nejaké heslo? A kto môže vám ešte okrem mňa nediktovať presne jednorazové heslo, ktoré patrí do toho účtu? Tak ja sa viem zaregistrovať sám. Nepotrebujem vaše heslo. Ale vy akoby registráciu žiadnu nemáte robiť, pretože účet už je zaistený. Skrátko si vám vysvetlím. Vtedy, jak od vás vybrali nejakú určitú částku, oni to sprevádzali na zahraničný účet. Určite nemohli sme nechať tieto financie na tomto účte. Ja myslím, bolo by to povedala by som, niekto by bolo nedôverohodné, aký by mať na tomto účtu, pretože mali tam nejaký prístup iné osoby. Presne toto heslo je jednorazové, že by ste si mohli urobiť prihlášenie jedenkrát, pretože účet, jak som pochopila z vašej strany, že vy nemáte zájem ďalej pokračovať o nejaké obchodovanie. Znamená, že prihlášenie ide jedenkrát, transakcia stejne ide spätky a účet ide automaticky na zrušenie. No možne ja som si to vymyslela sama, jo, keby na seba, tak povedajte mi mne vy. No. Haló? No. No, vy máte akýby zájem, vy máte zájem ďalej pokračovať o obchodovanie? Keď o obchodovanie, alebo teraz o nejaké vrátenie peňazí mi hovoríte? Nie, ja teraz hovorím, no vy ste sa ma spýtali, že prečo vzdialujem heslo ja. Vy sa na mne to pýtate, že môžete si sám urobiť registráciu. Ja vám vysvetlím, že účet už je zaregistrovaný. Znamená, že tam už ležú nejaké častky týchto financií. Tak keď vy urobíte registráciu, znamená, že vy sa založíte proste inú peňaženku, na ktorej nič nebude. Vy potrebujete presne urobiť prihlášenie presne na tento účet, ktorý sú financie. Rozumiete? Že ja už som na tejto stránke registrovaný a mám tú peňaženku? Tak ste to chceli mysleť? Presne tak, vy už máte tam založený účet, jednom z ktorého ide výber. To nie je napríklad nejaká kryptoburza, na ktorej mali ste obchodovanie. My sme tieto financie sprevádzali z peňaženky, na ktorú ste preposielali tieto podvodné transakcie, když sme pozastavili tieto transakcie. Vy ste to pozastavili? OK. Dobre, tak v tom prípade, keď som tu registrovaný, tak v tom prípade tu mám obnovu svojho hesla. Takže si to môžem obnoviť sám. Nepotrebujem vaše heslo. Určite no. Mohla som ho nadiktovať. Keď chcete si ho obnoviť, môžete. Dobre.
Joj. Hej. Na mail. Dobre. No. Dobre, takže ja sa teraz prihlásim. Mhm. Dobre. Som prihlásený a teraz čo? No, musíte mi aspoň povedať, čo máte teraz pred sebou, vy, čo vidíte vôbec pred sebou. No, tie grafy, či čo sú to také tie... A napríklad, vy ste si obnovili heslo. Urobili ste prihlášenie, alebo ešte nie? Áno, už som prihlásený. Dobre, tak úplne nahoru doprava mali by ste mať tlačítko portfólio. Keď nemáte to do pravej strany, tak si potiahnete nadolu, tam budete mať napísané produkty a vedľa týchto produktov budete mať taky napísané toto portfólio. Áno, vidím portfólio, no. Presne tak. Kedy ste už stlačili na portfólio, mali by ste tam mať uvedený presne sledovač, lebo buď manuál portfólio, zmieny za 24 hodiny, celá investícia, zmieny, straty, realizovaný zisk, nerealizovaný zisk, napríklad balance, grafy, transakcie a tak ďalej. No. Dobre, teraz momentálne presne ide o vrácenie častky, tak si tam nájdete presne tlačítko, pridať novú transakciu, alebo plusko and new transakcia. Áno, a teraz ďalej čo? Ďalej by som musela vám otvoriť veľká tabulka, tam, kde budú uvedené mieny. Teraz to je podľa USDC, ale musíme urobiť najprv legalizáciu, presmerovanie mieny na eurá. Aha. Takže dajte si tam na USDC. USDC, áno. Jak ste si zmačkli na USDC, tam budete mať uvedeno buy, sell a transfer. Buy kúpiť, sell prodať, transfer transakcie. Tak musíme najprv prodať tieto USDC, že by presne mohli prísť čo? Eura. Takže dajte si na sell. Áno, sell. Sell, potom pod týmto sell budete mať napísané niekde notes, NOTS, na toto si stlačte. Notes. Aha, mám, vidím. A čo tam? Dobre, jak ste si stlačili na notes, čo vám píše? No, add note. Prázdne okno. Ešte raz. Add note a prázdne okno. Presne do toho okna si píšete meno, priezvisko majiteľa, keby Rudolf, a presne IBAN na ten účet, na ktorý odesielate. Ale prosím vás, neurobte chybu s týmto, že tam napíšete číslo účtu. Keď tam napíšete číslo účtu, transakcia vám nepríde. Cestujete to ze zahraničí, dobre? Ešte raz, keď napíšem číslo účtu, ešte raz? Pochopil som. Keď si tam napíšete číslo účtu, platba nepojde, pretože teraz sa robí transakcie ze zahraničia a nie je to medzi Slovenskou alebo Českou republikou, rozumiete? Tak píšte si tam presne IBAN. Vieme, že IBAN sa používa pre platba alebo transakcie ze zahraničia. No veď IBAN nepoužívam. Čiže aké ste myslel číslo účtu? Iné? Nie. Napríklad, číslo účtu, to kedy máš aj kód banky, nie? Ja Lebo jak si o tom štandardne myslíte? IBAN používam. Standardný IBAN, no napríklad SK, Áno. nulky, číselka a tak ďalej. Áno. Presne, dobre, tak si tam toto aj napíšte. No dobre, tak si píšte. Teraz sa musím pozrieť, aký mám účet, že? Ak ste napísali sporiteľňa. Ja to vám stačí sporiteľňa? Či?
To ani nemusíte písať, keby proste ide IBAN, tak v systému ukazuje, že na ktorý proste bankovný účet to cestuje. Tam si napíšete, jak som povedala, najprv meno, priezvisko majiteľa, že by vedelo proste, kto je príjemca, potom ide IBAN. No, tak to. Už to máte? Tak si dajte na dole kreát noté, alebo uložiť. Je uložiť, dobre. Dobre, jak ste si dali na to, hľadáte si presne částka alebo suma, že by ste uvideli, ktorú transakciu preposielate. A tam si dajte na maximálne. Max, OK. Áno, max je celá částka. A na dolu budete mať potvrdiť transakcie. OK. End transakcia. Okay. Takže to mám dať add transaction, áno. Áno, presne tak. Kedy si na to ťuknete, tak presne toto transakcia by mala lebo buď okamžitne odísť, alebo približne tak 5-10 minút. Dobre, išlo to. Dobre, teraz momentálne zostať tam už by mala byť 0, lebo ešte nejaké centy by sa tam muselo zostať, lebo jak to píše? Hej, tak, no. Dobre, takže ja teraz napíšem, pane Rudolf, správu účetnému, ktorý presne kontroluje tieto transakcie. Rozumiete, platba cestuje ze zahraničia, ale urobili sme ju do obeda. Keď robíme napríklad do obeda transakcie do 12. hodiny, transakcia približne mala byť doraziť v 18. hodine, približne takto, lebo o 19. hodine. Ale neviem, niekedy platba aj trvá aj 1-2 dní, rozumiete? Okay. Takže musíme na to počkať. Keď vám platba príde čo najskôr, tak vy mi napíšte správu, maily k mojej mate. Keď nepríde, tak ešte dneska v koľko hodín mohli by sme sa s vami zavolať? Dneska o tej 5. či Dneska je útorok. o ktorej to hovoríte? O 17. O 17. sa dá? No ja môžem zavolať o 17. Ja prosím vám vysvetľujem, že teraz sme urobili transakciu do obeda, tak mali by 90% toho, že to príde aj keby dneska večer o 18. o 19. hodine, ale 5% je to, že to príde cez 24 hodiny a 5% že to príde cez 48 hodín. Rozumiete? Mm-hmm. 1-2 doby. Niekedy to je rôzne, pretože banky sú rôzne, systém je rôzne, transakcie také sú rôzne. Dobre, takže hovorím proste, keď vám to príde aj skôr, tak vy mi napíšte proste do maila, keď to nepríde, tak sa proste zavolám, jak ste teraz povedali, tak približne o 17. hodine. Mhm. Tak o tej, my sa môžeme spojiť o tej 17. hodine teda, či ako? Tak. Áno, určite, ja môžem o 17, môžem aj o 18, jak povedzte vy mne. Dobre. Môže o tej 17. Dobre, pán Rudolf. Dobre, perfektne, takže ja si to zapíšem. Ďakujem vám pekne a prajem vám pekný deň. Ďakujem. Ďakujem, dovidenia.